Takže vítam vás u nového videa z môjho druhého kanálu. Prečo z druhého? Lebo môj prvý YouTube vymazal, neviem prečo. Asi si ho nasral. Možno. A hráme 99 Days ako strnku. A je tu so mnou ešte jeden player. Neviem prečo player. OK, bratranec. A môžete si ma pridať do Robloxu, ak chcete. Tu vám aj ukážem moje tieto. Toto tu. Toto som ja. Áno, tvrdé I, 3 očka a AA, 2. Ale normálne. Tvrdé I, reader K, O, A, A. A potom toto je môj bratranec, Stickman 4, 3, 9. No toto potržítko, alebo čo to je za hovadina. Toto, takto. Dobre. Ja si vás tu musím položiť tak, ako som vás tu mal. Dobre. OK. Ja oslobodujem Dinokida. Aha, dobre, tu mám ten lepší sakel, dobre. Ty už máš lepší sakel? Hej, už dávno. Ja sa musím najesť. Poď mi pomôcť. Oslobodiť Dinokida. A kde si videl? Ja nemám ešte dobré veci. To nevadí, zabíjali ho sekerkou. Ale to sa ťa zle zabíja. Ja sa budem teraz starať o oheň. Tak ty sa staráš o oheň, ale ja vyslobodím Oj, to čo sa mi stalo? Aha, dobre. Ja zabijú. Ty si isto toto. Look. Ale to nakočil, ja už ma tak maličko má. Kebyže som netočil, tak by som ti vieš čo povedal. Čo? No to. Nie. D? Hej. No už má... Ty si taký bil. Nechcem vrave, čo radšej. Prdel, kde si? Ty si už vsakli? Hej. Noc. Už ako ťažko sa mi teraz bude hľadať bandáž. Ani nie. Prečo ani nie? No máš šťastie, Dinoky. Nezaujíma ma to. Ja ho vyslobodím, sakryš. Ja si musím spraviť mapu. No už viem dávno, kde je. Čo? Ale zúrel som zabil mapu. Tu viem aj ja, kde je. Prečo potrebuješ mapu? Neviem. Áno. No. Už ma konečne užijú. Počkaj, veď pozerám, či tu není liška. Srnka. Tak to si ešte dosť dlho počkám. No a keď sme hrali za kamerou. No toto nie. To mi tam ten stroj sprostý nepomele, však. Ne. Fajne dreva. No, mapu. Dámy a pánové, viete o tom, že on sa volá Alexej vo skutočnosti? Aj na mobile sa tak volám. No. A ja sa volám vo skutočnosti. Tu je za detektíva. Aha, tu je nejaká čestka. Tu týmto, počkaj. Takto, týmto tu smerom. Počkaj. Tak sa potom pozrie. Tak. Musím sa nájsť najprv. Nažrieť. Aha, tu je hnedá väža. Od tam ti to môže padnúť. Ale je na to asi malá šanca. Modlím sa, da neočečnej Ducha Svetého. Amen. Oči náš, prosím, do svetla, svetla, na to, zbyť, radosť, pokoj, ty, vôľa, ty, ako v nebi, tak i na zemi.
Kamo, ja tam neviem vylezť. A ty si vážne. Ja si dám prvú osobu. Prvej sa mi to leze lepšie. Do prdele. Rýchlo musím otvoriť čestku. Dávaj. Čo? Nič. Čo ti tam padlo? Sadenice. Izby. Musím sa najesť. A to nážel. Počkaj, to môžem... Ja už chcem hrať. Veď budeš. Tu mi možno padne. Kde si? Aj tu je čestka. Týmto smerom je že vraj čestka. Tak budem veriť, že týmto smerom je čestka. No tam píš. Ty kokos, tu je dom na strome. Čo, tak to tam máš potom zavedieš? Tu je ďalší dom na strome. Keď ma tam zaved potom. Hej, ne? potom. Keď ma oživíš. Čestka, modli sa. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväcený Mám revolver. A druhý strom? Tam nič. Ale na druhom strome na dome? Na strome? Tam boli toto. Čo? Tieto, jak sa to povie. No veď, toriti. Bože. Ja sám už neviem, čo tam bolo. Čo tam bolo? Veď rozmýšľam. Lebo máš tupú hlavu. Sa potrebujem nájsť. Dobre, ty kokos. Tak od kôvny tam je veľa jedla. Hej? Hej. Aha. Hej. Ale mne to je tak ťažko. Prečakám. Čo? Nie. Tak, sorry, budeš musieť bojovať. No to prežijem. No, na tvoju neschopnosť to neviem. Chceš aj malý revolver vyhodiť ti? Nemôžeš. Náboje by si mi mohol dať. Ja nedám. Dobre, už idú. Sorry. Čo sorry, veď ja to dám. Ja už sa modlím. Ten teraz z ktorej strany to pôjdu však? Zo všetkej. Tam ide jeden. Na koľko im to ubere do hlavy? Aj to je jeden. Joj, ty si taký neschopný. Vraví ten pravý, ktorý umrel hneď na začiatku. Lebo som bojoval sám so dvoma rukami. Tak, dobre. Ešte jeden, ktorý je tu zaseknutý za budkou. Tak. Tak. Tak, a teraz mi treba sekeru. Smrt. Hej, ty smrtku, jeden. Že nezdochnú. No to sa modli, kamo. Počkaj, ja potrebujem zdrhnúť. Au. Pomoc. Teraz sa zdrhaj, áno? Áno, je núbák. A kde si šiel, sakra? Ďalej ja sa potrebujem dohilovať. On ma tu bude naháňať ako furt? Hej. Čo je? Fire? To čo sa tu stalo? Čo? Čo tu mám hodiť dvoch tých, alebo čo? Ja ho zabijem. Aj jeden. No, múra. Naboje mi nechaj. No zabudni. Hajďo! Aj berem. Zakúrim tam týmito hovaďakmi.
To sú jediní, čo nezmoknú, ty vole. Chcela by to tu bandáž. Prečo? Aby som ťa oživil? Zväčšilo sa pole. Ja už vidím ďalšiu čestku. Hej? Na mape. Pozri sa na mapu. Pozriem za chvíľu. Tu máš tu hore vpravo. Veď ja viem. Tak. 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 Dobre. Ešte si treba získať 12 drev. Dobre, super. Prečo 12? Na takú dobrú vec. Kde vidíš čistku? Ty si ju už otvoril? Tu to hore. Tuto? Hej. Aj tu som bol, aj tu som bol, aj tu som Ale bol. jediné musíš oslobodiť dinokida. A tam je čestka. Počkaj, takže ja som ešte tuto nebol. Týmto som... Oj, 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 oj. Oheň mi zhasne. Nemusíš aspoň spievať, hej? Tak dobre, to zaspievam si jednu ľahšiu. Tralalero, Nie. orkalero, orkala, takto hipopotamo, kokofanto, elefanto, bombardier. Ty budeš ticho? Krokodilo, spioniro, bombiro. Ty vole. Tralalero, tralala, orkalero. Môžeš byť ticho? Takto hipopotamo, kokofanto, elefanto, bombardiro, krokodilo, spioniro, golubiro, tralalero, tralala, orkalero, orkala, takto hipopotamo. Prosím vás, napíšte jeden dislike do komentáru pre Jakuba. Napíšte, dajte tam obrázok dislajku a napíšte tam vedľa toho dislajku Jakub. Napíšte tam Alexej, Alexej. Oni mňa majú radi, vieš? Ja som Alexej. To čo je? Ježiši, zmizni ty, kráva jedna odporná. Čo mám robiť? Super, umenul som, dobre, tak u ďalšieho videa zatiaľ čus. Bože.